tú celú dráhu niekto, aj dneska sme ju jazdili, no to je tiež dobre si vyskúšať tú celú. Môžem? Môžete pustiť, no, ja sa takto odpojím. Ďakujem pekne. Myslím, že ste aj ďaleko, my som si dal trošku bližšie. Lebo keď mal by človek sedieť tak, že sedím, rameno by malo byť opreté a takto keď dám ruku, tak tu by som mal mať volant. Ale rameno by malo byť opreté. No, si ďaleko, dajte sa bližšie. Lebo budú také úzke zákruty, aby ste na to začali. Dobre, a v podstate pôjdeme hovorím v tom automatickom režime, kde len pridávate, brzdíte, čiže všetko s pravou nohou, hej. Pozrite sa ešte do späťaku, že tam niečo vidíte. To ešte keby sa dalo. Tak tam si to môžete nastaviť. Tam v hore najprv prepnete horné tlačítko, pravo ľavo, úplne horné tlačítko, najprv musíte prejsť vibrácie, ktoré chcete nastavovať. To stlačíte a potom nastavujete. No, potom zase musíte prepnúť to horné zase. Potom zase nastavíte. Ja si myslím, že to bude. Dobre, že ja hovorím, ja budem hovoriť brzdné vody, tú líniu, keby dali nejakú vlajočku, ja to poviem. Hej. Takže si dajme brzdu. Takto do zečka. Ak pustíte brzdu, sa to rozbehne a môžeme ísť doprava. Už? Môžeme, no. Či počkáme? Môžeme, oni tam stoja ešte, oni nepôjdu ešte. Pustíme brzdu. Točíme úplne doprava, po pravej strane sa prechádza vlastne cez tie boxy. Oni išli teraz dve formule, teraz oni mu ukážu cestu, spravia dve kolečka, potom pôjdu do boxov. Potom budú sami jazdiť, potom pôjdu ďalší. Od toho, aký má kto kúpon, hej, že niekto má na, že sám jazdí, niekto má, že jazdí za ľudiacím vozidlom. 60 za zelenou môžeme ale pridávať semaforom, ale zostávame na ľavej strane, lebo správa tam môžu ísť tie formule napríklad, hej. Ale kľudne, na pravej strane, hej, ale my zostávame na ľavej, a kľudne pridávajme. Zostávame na tejto ľavej strane, kľudne pridávajme. Môžem sa pozrieť do späťaku, že tam niečo ide, nejde. Zostávame na tejto ľavej strane, kľudne poďme ešte. Poďme po ľavej strane, až tam za to 50 značkov, až tam si začneme brzdiť trošku. Ešte brzdíme trošku, ešte zostávame na ľavej strane, až teraz ideme bez brzdy už doprava, úplne doprava, toto úplne doprava, úplne doprava, táto, úplne doprava, áno, táto zahradené, toto ideme my, alebo pridávame trošku, pridám, hej, snažím sa túto dostať tak na pravú stranu a dlho zostávam na pravej strane, až teraz idem prudko doľava, úplne na ľavý obrubník, a sa pridávam na pravú stranu. Na pravej strane a toto pomaličky môžeme zrýchlovať kľudne. Môžeme zrýchlovať. Ideme rovno? Áno, na ten kopec ideme. Že kľudne zrýchlujme. Za tým kopcom je rovinka, že kľudne zostať na plyne a pridať viacej. Musím to podradiť. Rozbehne sa to. Na plyne. Ideme až tam za to 150. Silno brzdí, väčšia brzda. A už dole zbrzdí doprava. Dole zbrzdí, kľudne dole zbrzdí doprava. To sa nedá točiť v pohode. A znova na plyn trošku, hej. Na plyn, držím si otačky, držím trošku ten plyn kľudne, bez problémov. Gran Turismo je trošku iné. Áno. A toto už môžeme postupne pridávať. Naberať rýchlo, ideme na ľavú stranu. A teraz naplno pridávame. Naplno pridávajte. Ešte to takto rovno, ako teraz pridávali. Brzdy, keď je auto rovno, môžem silno brzdiť bez problémov. Doprava započím, teraz si trošku pridám. Stávam na tej pravej strane. Teraz dávam zase už úplne na ľavú stranu. Je to biele, to niekomu vyteklo niečo z chladiča. Jak sme jazdili predtým. Zrazu idem na to a začne sa šmýkať auto, super. A už zase pridávam teraz. Pridávať. Vyvolal si to auto na plnú, môžem pridávať.
Zľava. Poďme, rýchlo, poďme, pridajte, rýchlo, lebo tu už ideme, musíte rýchlejšie reagovať. Nesmiete tak čakať. Skoro nás to zavrel, hej. Mali 3 kola na tomto, tak budeme musieť ísť do boxov, potom sa v Porsche stretneme, takže sústajme doľava, za nami je formula, že musíme byť my vľavo, vyhodíme aj blinker doľava, aby hen tento za nami pochopil, že nás môže správa predbehnúť. Hej. Keď takto vyhodíme blinker, aby to bol pochopil. Tuto doľava, pochopil to aj on. Že hovorí, tam musí človek reagovať jednoducho, lebo nás, aby sme sa do toho okienka dostali, aby sme ho predbehli. No potom už sme skoro boli za ním a už on začal zatvárať. Hej, preto som hovoril rýchlo, lebo som presne vedel, čo tam ten ide robiť, hej. Tam sa dajme pred, jak ukazuje on, no, pred tú formu. Už takto sa dajme za to na ľavej strane viacej, ale pred tú formu. Takto ešte sa dajme, upredíme pokrydelku, tu si to vyrovnajme, potom nás pôjdete do toho Porsche. Už je tam neutrál, môžete ísť dole z brzdy. Výmena. Čakáme, kým dojde to Porsche, potom sa dáme do toho Porsche. Ďakujeme pekne.